Zdravím vás už do dnešného videa. Dneska si ideme zahrať Minecraft Skywars, ako môžete vidieť za mnou. A prvýkrát si ho idem zahrať, ešte som ho nikdy nehral, tak dúfam, že aspoň jednu hru vyhráme, a už ideme. Bohužiaľ, žiadny iný tento kit nemám, iba tento. Takže bohužiaľ. Budem sa snažiť pre content si urobiť, aby som mal tie kity. Už sme v prvej hre a už ideme hrať. Tu sme mali helmu. Som na XP. A tu je ešte jedna. Nikto tu nie je pri mne. Že by ma chcel ohrozovať. Ja si myslím, že môžem ísť na stred. Tam už není typek. Už len jeden. Tak to bude. Ak vyhrám prvú hru. Ja som zabudol PvPčko. Som zabudol klikať. Nevadí. Tak dáme si ešte. Toto bola prvá hra. Toto je dobrá mapa. Takže dúfam, že budeme mať dobré veci. No už ideme za 5 sekúnd. Super. Vajca. Je tam niekto? Mŕtvy, nice. Kill, dúfam, že... Dám si žlté jablko. No dobrý kill mám. A nevadí, bojoval som omylom s týmto, s blokom, takže na to som mohol vyhrať. Ako vyhrať ten súboj. Ideme, dúfam. Toto si zoberieme. To. Prúd samozrejme. Oho. A to jak ma zabil? Nevadí. Na 2 rany ma zabil. A zase rovnaká mapa. Tak to je crazy. Čo to je? Som jediný, kto má Fedre.
protože mám tak skočil. Počkej, někdo tu je pri mne. A to som ja. Ježiši Maria! Nevadí. Nevadí. Toto na budúce už vyhrám. Na budúcu hru vyhrám. Poď. Bam, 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 bam. Už je jeden hrať a už ideme za 10 sekúnd. Dúfam, že aspoň táto mapa je dobrá. V tejto mape som už raz vyhral. Kde mám tie góle? Ja nemám góle. A to bude taká pastička pre bubečky. Nevadí. A ja, sorry, ak nekomentujem, ale sa snažím sústrediť. To nie okolo mňa nikto, tak idem na stred. Vždycky mám taký stres, keď skáčem také riskantné. Aha, idem ho zabiť? Jo, tak som spadol, kebyže. Fakt som gramblavý. Typek. Kde je typek? Nie. Tu jak? To má autokliker asi. Nevadí. Chcem dať aspoň jeden kill. No. Dať aspoň kill a aspoň jednu výhru. Že by lovím pastiu? Pastiu? Neviem, čo to je za mapa, takže asi nie. To ani brať nemusíme. A už mám celý let drahou.
vajca. Fúha, nikto nejde. Netrafíš. Dobrý kill. Tak jak som ho vyklikal, podľa mňa dobrý kill. A už mám vyhrať. Koľko to je ešte? Opa. Nevadí, ale kill sa ráta. Kill musí. Ešte posledné 2 hry a idem končiť. Poď. Nejaké dobré veci. Jednotka. Bloky. To je všetky, čo? Nikto nejde z mňa? Nič stále. Takmer som to neskačil. Ale nejaký koľko to je? Posledný traja. Chcem, aby oni sa vyfajtili a ja ich potom dorazil. Takzvané. Kde sú? Ale fakt? Kde? Jak to? Nevadí. A posledná hra, a to potom bude všetko. To vyzerá dobrá mapa. Budeme mohli za to zahrať. Dúfam, že aspoň túto mapu zahrajeme. Dohodneme sa takto. Ak vyhrám túto hru, tak bude ďalšia hra. Ak prehrám, tak je koniec videa. Gule si zoberiem. Takto. Idem na stred. Dúfam, že dám na svoje ruky. Ale jak to tu ide? Je mŕtvý. Čo? Dáme ešte naozaj poslednú, ak nevyhrám. Tu je pek? Jak sa volá mapa? Ja to nevidím, no super. Takže vyhráme, by som nemusel skončiť video.
nemusel zabrať. No tak, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!